mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Pochváliť Pána Ježiša Krista. Srdečným pozdravom vás vítam biskup v tomto našem kostole. A vítam vás v mene Timišovnej Slovenskej národnej samosprávy a kultúrnym spolkom a slovenskí a neslovenskí veriaci Kristu. A ich mene. A vítam ďalej vašich pomocníkov, tak aj nášho Jana Barakáša, ktorý hovoríme, že náš je rovnaký Barák. Čím máme stále zásluhu a velice srdečný. A pekne vítam veľkým, malým lapášanom, ktorí nám došli na túto oslávu, však je to 100 kilometrov, ale velice tešíme sa, že nám pomáhajú, však máme s nima spoločné kultúrne veriace spoločné. A keď máme také spoločné, ideme k nim. Privítam jej starostu, veľkého lapáša Andreja Zurbola z Malého Lepka Labra a školského direktora Mariana Ševčíka, Roberta Hegedinša a tí naši najsrdečnejší, čo toto organizovali, nám pomáhali, to môžem povedať, že Ján Bol a Ján Nenáš. Ďalej vítam nášho starostu Čaba Gášpora, takže ďakujem aj jemu, že prišiel nám na túto obetu. A ďalej privítam náš spevársky zbor Pervár, tým Machlári Jozef, spevársky zbor a jej dirigenta László Liszter. A privítam ďalej, ktorí prišli aj ze druhých samospráv, menem Slováci, to sú aj nemeckí, aj cigánsky ze samospráv. A privítam na okolo, čo prišli z obcí, veriaci, došli však z Esantova, Štíru, z Perboju, z Tárnoku, z Moďorošu a z Esantova ich najmá možno, ale prišli ešte aj z Línu. Tak velice pekne ďakujem každému. A Dýchovke a jej dirigentom, že na túto omšu nám došli pomáhať. A ďakujem aj pekne nášmu rektorovi, Zoltánovi Nesterovi, že toto vedenie zborilo. A tak pekne ďakujem vám ešte a srdečne vás privítam. Že aby ste cítili, že vás velice milujeme. Velice pekne ďakujem. A tak, slovo odezdám. No však Cyril a Metod, však oni nám prinesli, môžeme povedať, že vír. Oni boli tí, ktorí Slováky zdvihli na kresť. Pamätáme na nich. Ja si myslím, že v tejto obetnej omši aj na nich si budeme prísť. A nebola to si zabudnúť. Ďakujeme pekne za túto. Úmysel dnešnej svätej omše za Máriu Prichystálovú, Ižovú, moji Szentmise szándéka, Izsó Imréné Prichystál, Mária szándékára. Drahí bratia a sestry, ďakujem pekne za privítanie a pozdravujem miestneho pána farára, aj pána doktora Karachu a vás všetkých domácich hostov i tých, ktorí prišli zdaleka z Lapáša. Je nedeľa a schádzame sa pri Božom oltári, aby sme sa posilnili Božím slovom a Eucharistiou.
Chceme sláviť tieto tajomstvá ako jedna rodina, preto sa pripravíme na slávenie svätej omše úprimnou ľútosťou. Pane Ježišu, Ty si bol poslaný uzdraviť skrúšených srdcom. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si prišiel volať hriešníkov. Kriste, zmiluj sa. Ty sedíš po pravici Otca, aby si nás zastával. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Nebeský Oče, rodina Tvojich veriacich sa spolieha iba na Teba. Prosíme ťa, ustaviče nás, ochraňuj s otcovskou láskou, aby sme po Tvojou opaterou žili vždy v pokoji. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izajáša. V tom roku, keď zomrel král Oziáš, videl som Pána sedieť na vysokom a vznešenom tróne. Lem jeho rúcha naplňal svätyňu, vedľa neho stáli serafíni. A jeden druhému volal: Svätý, svätý, svätý je Pán zástupov, celá zem je plná jeho slávy. Prahy dverí sa chveli od hlasu volajúceho, a dom sa naplnil dymom. Tu som zvolal: beda mi, som stratený, veď ja som muž s nečistými perami a bývam medzi ľudom s nečistými perami a na vlastné oči som videl kráľa, Pána zástupov.
I priletel ku mne jeden zo serafínov, v ruke mal žeravý uhlík, ktorý kliešťami vzal z oltára, dotkol sa mojich úst a povedal: Hľa, toto sa dotklo tvojich perí, zmizla tvoja vina a tvoj hriech je zmytý. Potom som počul Pánov hlas, hovoril: Koho mám poslať, kto nám pôjde? I povedal som: Hľa, tu som, mňa pošli. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, odovzdal som vám predovšetkým to, čo som aj ja prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol Boh pochovaný a že bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem, že sa zjavil Kéfasovi a potom 12. Potom sa zjavil viac ako 500 bratom naraz. Väčšina z nich žije doteraz, niektorí už zosnuli. Potom sa zjavil Jakubovi a potom všetkým apoštolom a poslednému zo všetkých, ako nedochôdčaťu, zjavil sa aj mne. Teda či už ja, alebo oni, takto hlásame a vy ste tak uverili. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Keď Ježiš stál pri Genezareckom jazere, tlačil sa nám zástup, lebo chcel počuť Božie slovo. Tu zbadal pri brehu 2 lode. Rybári z nich vystúpili a prali si siete. Nastúpil na jednu z lodí, ktorá patrila Šimonovi, a poprosil ho, aby trocha odrazil od brehu. Potom si sadol a z loďky učil zástupy. Keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi: Zatiahni na hlbinu a spustite siete na lov. Šimon mu odpovedal: Učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili. Ale na tvoje slovo spustím siete. Len čo to urobili, chytili také množstvo rýb, až sa im siete trhali. Preto dali znamenie spoločníkom, čo boli na druhej lodi, aby im prišli pomôcť.
Oni prišli a obidve loďky naplnili tak, že sa potápali. Keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal: Pane, odíď odo mňa, lebo som človek hriešný. Hrôza sa totiž zmocnila jeho i všetkých, čo boli s ním, nad úlovkom rýb, ktoré chytili. Takisto aj Zebedejových synov Jakuba a Jána, ktorí boli Šimonovými spoločníkmi. Tu Ježiš povedal Šimonovi: Neboj sa, odteraz budeš loviť už ľudí. A keď pritiahli lode k brehu, opustili všetko a išli za ním. Počuli sme slovo Pánovo, chvála Tebe. Drahí bratia a sestry, iste mnohí z vás máte radi televízne seriály, ktoré pokračujú vo svojom deji a vždy očakávate, čo nové sa odohrá na scéne. Božie slovo týchto ostatných nediel je tiež akoby seriál, ale vo vyššej kvalite samozrejme, ktorý nám predstavuje Ježiša Krista, ako začína svoje verejné účinkovanie krstom pri Jordáne, potom ako urobí zázrak v Káne Galilejskej, vyučuje, prichádza do svojho rodného Nazareta a dnes sme boli svedkami toho, ako si vyberá učeníkov, aby boli jeho spolupracovníkmi pri šírení evanjelia. Vyberá si obyčajných mužov, rybárov, ktorí na Ježišovo slovo opúšťajú všetko a idú za ním. Drahí bratia a sestry, toto je scéna, ktorá sa opakuje v dejinách kresťanstva neustále, pretože Ježiš Kristus založil svoju cirkev, ktorá bude trvať až do konca sveta. Boh by mohol vo svojej prozreteľnosti a vo svojej moci šíriť hodnoty, ktoré nám ponúka aj bez nás. Ale on si volí človeka, aj keď je hriešný, aby sme boli jeho ústami, aby sme boli jeho rukami, jeho nohami, aby sa teda dobro šírilo prostredníctvom nás. My si teraz pripomíname v tomto roku 1150. výročie príchodu solúnskych bratov svätého Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu. Boli to ľudia, ktorí pochádzali zo Solúna, z Tesaloník, vzdelaní veľmi na svoju dobu, ktorí mali pred sebou kariéru a predsa poslúchli cisára Michala III. Na žiadosť Rastislava, aby išli do ďalekých krajín k ľudu, ktorý bol barbarský, ktorý len šťastie poznal kresťanskú náuku. A oni priniesli mu písmo, preložili niektoré knihy a hlásali evanjelium v reči, ktorá im bola zrozumiteľná. Tým priniesli vieru, tým priniesli kultúru a tým aj umožnili Rastislavovi a Svätoplukovi, aby vytvoril samostatný štátny útvar. O niekoľko desaťročí neskôršie to bol svätý Vojtech, pražský biskup, ktorý pokrstil alebo aspoň pobirmoval vajku svätého Štefana a hlásal evanjelium v týchto krajoch. A potom to boli ďalší a ďalší až do dnešných čias.
Aj dnes odchádzajú mnohí misionári z Európy, alebo dokonca už aj do Európy prichádzajú z Afriky, z iných čias sveta, aby sa tak rozšírilo Božie slovo a Kristove hodnoty. Drahí bratia a sestry, ale to nie je len záležitosť pápeža, svätého Otca, biskupov a kňazov, aby sme šírili kresťanstvo vo svojom prostredí. To je úloha nás všetkých pokrstených, aby sme boli apoštolmi vo svojej rodine, na svojom pracovisku, vo svojej obci a všade tam, kde nás Boh posiela. Mnohokrát to nemusí byť ani našimi slovami, našim kázaním, ale má to byť hlásané našim životom, pretože ako povedal Pavol VI, pápež vo svojej dobe 20. storočia, dnešný človek viac verí svedkom ako hlásateľom a hlásateľom len vtedy, keď je za tým aj svedectvo. A my si musíme uvedomiť, že žijeme v dobe, ktorá často chce z nášho kresťanstva aj ukrojiť. Mnohé krajiny prijímajú zákony, ktoré sú proti kresťanským hodnotám, proti rodine, ako to bolo v ostatných dňoch vo Francúzsku, kde sú nielen zlegalizované zväzky medzi ľuďmi rovnakého pohlavia, ale dokonca môžu aj adoptovať deti a vychovávať ich ako normálna, usporiadaná rodina. A keďže bude ťažko povedať, kto je otec a kto je matka, majú sa tieto pojmy otec, mama zrušiť a budú tých, ktorých budú vychovávať, volať rodič číslo 1, rodič číslo 2. Takéto podobné názory a nehodnoty sa šíria v krajinách Európy, ktorá bola kresťanská. Spomenieme si na zabitie nenarodených detí, na eutanáziu a mnohé iné nehodnoty, ktoré sa protirečia a protivia kresťanskému evanjeliu. My, ktorí sa hlásime ku Kristovi a k jeho hodnotám, musíme tieto hodnoty žiť dôsledne vo svojom živote, aby sa takéto zákony nestávali samozrejmosťou a aby sa takýto štýl života neuplatnil medzi nami, pretože je to krok naspäť, je to degradácia ľudstva a samozrejme zavrhnutie kresťanstva. Mnohí poznáte udalosti z prvej cirkvi, keď za cisára Diokleciána bolo zakázané, aby sa kresťania zhromažďovali na nedeľnom slávení svätej omše. Stalo sa to v Severnej Afrike, v dnešnom Tunisku, keď vojaci prepadli skupinu kresťanov, bolo ich asi 40, a veliteľ sa pýta najstaršieho z nich, prečo slávite Eucharistiu, keď to cisár zakázal. A tento predstaviteľ tej náboženskej obce mu povedal, my nemôžeme žiť bez Krista, my nemôžeme žiť bez jeho hodnôt, my nemôžeme žiť bez nedele. Všetkých, ktorí tam boli, to stálo život. Položili život za to, že boli verní Kristovi. Aj my, drahí bratia a sestry, hoci nie je verejné prenasledovanie, si musíme chrániť nedelu a ďalšie kresťanské hodnoty, aby sme mohli Krista prijať do svojho života úplne a aby sme vedeli si zachovať hodnoty, ktoré nás vedú plnohodnotnejšiemu životu tu na zemi a dávajú nám záruku, že získame aj hodnoty večného života.
Ja vám všetky prajem, aby ste si to často uvedomovali, že kresťanstvo je hodnota, ktorá dvíha človeka, ktorá ho skvalitňuje, ktorá robí tento život lepším, ľudskejším a krajším a dáva nám nádej, že za túto snahu raz Boh nás odmení večným životom. Amen. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v Boha Otca, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemovúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Drahí bratia a sestry, Ježiš si povoláva svojich spolupracovníkov na budovanie nebeského kráľovstva. Vyprosujme Božiemu ľudu dobrých kňazov, ktorí ho budú viesť k dokonalosti a budú všetkým ľuďom ukazovať cestu ku Bohu. Aby cirkev bola pravým domovom pre všetkých, ktorí sú blahoslavení pre svoju chudobu, utrpenie a spravodlivosť, prosme Pána. Aby si vodcovia národov uvedomovali svoju zodpovednosť za svet a spravodlivo sa starali o všetkých ľudí, prosme Pána. Aby bol v cirkvi dostatok ľudí ochotných odpovedať na Kristovo volanie do duchovnej služby, prosme Pána. Aby hriešníci zanechali cestu zla, nastúpili na cestu spásy, prosme Pána. Aby sme mali vždy dobrú vôľu spolupracovať s našim kňazom na duchovnom rozvoji života celej farskej rodiny, prosme Pána. Pane svätý Cyril a Metod boli učiteľmi nášho ľudu, pomáhaj správcom verejných vecí, aby viedli ľud cestou pravdy a pokoja. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty nás uisťuješ o pravdivosti svojho slova. Daj nech veľkodušne odpovedáme na Tvoje volanie a pomáhame Ti vo svete uskutočňovať Tvoj plán spásy, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemovúcemu. Obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane a Bože náš, Ty si stvoril chlieb a víno ako obživu pre telo, daj prosíme, aby sa nám stali aj sviatostným pokrmom pre večný život, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami i s duchom tvojím, hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemovúci a večný Bože, lebo krvou svojho Syna a mocou Ducha Svätého znovu si zjednotil svoje deti, ktoré hriech od Teba odlúčil. A tak tvoj ľud zjednotený podľa vzoru Najsvätejšej Trojice tvorí cirkev Kristovo tajomné telo a je chrámom Ducha Svätého na slávu Tvojej múdrosti a lásky. Preto ťa spolu s anjelmi chválime a radosne vyznávame. Naozaj si, Svätý Oče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho Ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky, a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a
a Tvoje zmrtvých stanie vyznávam, im nepríde sláva. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spás. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, druží v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske. V jednote s naším pápežom Benediktom a s našim biskupom Antonom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve so svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať.
Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla a udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľada naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle i milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránka. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví.
Modlíme sa. Milosrdný Bože, doprial si nám účasť na tom istom chlebe a kalichu. Prosíme ťa, pomáhaj nám žiť tak, aby sme všetci boli jedno v Kristovi a radostne s ním spolupracovali na spáse sveta skrze Krista nášho Pána. Kedves testvéreim, mielőtt köszönetet mondanánk Püspök Atyának a Szent Miséért, szeretném a plébánia hirdetéseit elolvasni és ismertetni. A héten hamvazó szerdával elkezdődik a Szent 40 nap, azaz a nagyböjt ideje. 17 órakor a Piliscsabai kistemplomban, 18 órakor pedig Ligeten mutatunk be Szent Misét. Hamvazó szerda szigorú böjti nap hústilalommal. 18 éves kortól 60 éves korig 3 étkezéssel és egyszeri jó lakással tartjuk meg. Pénteken a Szent Misét Piliscsabán, itt a nagy templomban mutatjuk be, előtte fél 5-kor keresztúti ájtatosságot tartunk. Klotild ligeten a keresztúti imát pénteken este 6 órakor végezzük. Jövő vasárnap 9 órakor a Regnumi Ifjúság havi szentmiséjét tartjuk itt a Csabai templomban, melyre a mi fiataljainkat is szeretettel várják. A szentmisék és a plébánosi fogadóórák rendje a hirdetéssel együtt a fali újságon megtekinthető. A Prohászka Imaszövetség püspöki körlevele a fali újságon megtekinthető. Főtisztelendő Püspök Atya, az egész közösség nevében nagy szeretettel megköszönöm, hogy ezt a hosszú, fáradtságos időt ebben a bizonytalan időjárási körülményben is vállalta a velünk való találkozásért. Pán farár sa poďakuje pánovi biskupovi, že prišiel medzi nás, povzbudil nás aj v takomto počasí a tuto sme sa mohli stretnúť spolu s pánom Ježišom. A szlovák közösségnek nagy-nagy örömöt okozott azzal, hogy ezt a találkozást lehetővé tette, de nagy öröm ez az egész egyházközség számára, és éppen ezért ezt az áldozatos vállalást szívből köszönöm az egész közösség nevében. Je to veľká radosť pre slovenskú katolícku komunitu tunajšiu, ako aj pre celú farnosť a chcem sa poďakovať v mene celej farnosti, pán farár. Ďakujem. Hamarosan elérkezik a nagyböjti szentidő és a húsvét ideje. Az egész közösség nevében szívből kívánom Püspök Atyának a Jóisten sok-sok kegyelmét a nagyböjti és húsvéti ünnepekre. Čoskoro je tu pôstne obdobie a potom veľkonočné obdobie a preto pán farár praje v mene celej farnosti milosti plné veľkonočné sviatky. Más alkalommal is nagy szeretettel várjuk körünkben. A ste vítaní pri každej inej príležitosti tiež. A pripojím k tomu aj pozdrav od pána biskupa diecézneho monsignora Antala Špániho zo Székesfehérváru, ktorý srdečne príjme pána biskupa a keď príde aj inokedy povzbudiť slovenskú katolícku komunitu, je vždy vítaný. Pochválený buď Ježiš Kristus. Ešte oznámy, k tomu pripojím krátko. Takže v stredu je Popolcová streda, svätá omša o 17. hodine v malom kostolíku, je prísny pôst. V piatok je o 4:30 krížová cesta. V nedeľu je mládežnícka svätá omša o 9. hodine tuto vo veľkom kostole. Püspök Atya prédikációjában az apostolok példájával buzdított bennünket, Szent Cirill és Metód példájával is, és átadta Szent Cirill és Metód szent képét, hiszen Szent Cirill és Metód évét tartjuk. Kérjük, hogy az ő buzdítása nyomán mi is tartsuk meg hagyományainkat, gyökereinket, kiki a maga nyelvét és kultúráját. Így köszöntem meg Spányi Antal püspök atya nevében is
azt, hogy Vilmos püspök atya eljött és buzdított minket a mai napon. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Ja chcem tiež na záver poďakovať miestnemu otcovi biskupovi, monsignorovi Antalovi Špánimu, s ktorým máme veľmi dobré vzťahy, pretože nás spája biskup Svätého života Otakar Procházka, ktorý, ako viete, veľmi dobre pochádzal z Nitry a pôsobil v diecéze Sekešvérvar, kde patríte. Ďakujem tiež miestnemu duchovnému otcovi, aj pánu doktorovi Karafovi a miestnej farnosti za to, že som tu mohol medzi vás prísť a povzbudiť sa. Chcem vám všetkým zaželať, aby ste aj v nastávajúcom pôstnom období, ale aj potom vždy spoločne budovali Božie kráľovstvo, aj keď je veľa nepriateľov spásy a veľa prekážok, predsa Boh je víťazom konečným, to musíme veriť a dúfať, a keďže sme jeho spojenci, jeho apoštoli, jeho vyslanci, musíme v tomto presvedčení konečného víťazstva aj my žiť a hlásať Božie evanjelium. Prajem vám všetkým požehnanú nedeľu. Príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami. Nech je zvelebené meno Pánovo od tohoto času až na veky. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Nech vás žehná všemovúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.